Bystrici. Dovolte mi na úvod privítať Bardiejové podpredsedu Slovenského atletického zväzu, to hovorí z radosťou, lebo už sme tu dávno nemali niekoho zo Slovenského podpredsedu Slovenského atletického zväzu, pána Vladimíra Dubrického. Ďalej by som medzi nami rád privítal člena výkonného výboru Slovenského atletického zväzu, pána Petra Hrica. Predsedu výkonu Slovenského atletického zväzu a člena výkonného výboru, pána Vladimíra Vlčka. Pána doktora Vladimíra Salčinského, syna pána Salčinského, člena dnešného zastupiteľstva a hlavne fotograf dnešnej úlohe, pána magistra riaditeľa základnej školy na Komenskej ulici, pán magister Štefan Kučák. A všetkých trénerov a predekárov miest, ktoré došli za pretekacích štiek z Brna, vítam Brňákov, polských Tatarov, Čechov a Polsko, Ukrajincov z mesta Lvov, Ternopol, Vinica a zo Slovenska pretekárov z Bratislavy, Lutenca, z Banskej Bystrici, Branov na Topol, Michalovce, Prešov, Pisanovac a Bardejov. Na úvod by som poprosil pána podpredsedu Slovenského atletického zväzu o pár slov. Ďakujem, dobrý deň. Na úvod by som vám chcel odovzdať pozdrav od predsedu atletického zväzu Slovenského atletického zväzu Petra Korčoka, ktorý vás všetkých pozdravuje a drží palce, aby ešte povedete dopadlo dobre. Ja by som sa chcel poďakovať organizátorom, ktorí už niekoľko rokov tradícia robia toto podujatie. V dnešnej dobe je ťažšie zorganizovať hlavne takéto medzinárodné, takže som rád, že sa tu dneska stretnú atleti do širok krajín, čo je veľmi super a sme mohli spolu zapretekať. Takže veľmi pekne ďakujem všetkým organizačným zložkám, ktoré si zaslúžili, že dnešné podujatie sa môže konať a všetkým vám prajem pekný zážitok pretekárov na veľmi výkonu. Ja takisto veľmi pekne ďakujem, že ste prišli a dúfam, že budete pekne hodnotiť náš meeting, aby každý vedel, že aj tu na výbore Slovenska sa dávajú krásne preteky. Každoročne máme takú tradíciu, že si uctievame ľudí, ktorí s nami prešli kus života. A tento rok, rok 2013, máme dvoch bývalých kolegov, ktorých ja osobne si veľmi vážim a budú mať krásne životné jubilea. Sa dožijú. Ja som sa snažil zistiť si o nich veci, ktoré som nevedel, lebo som o trošku mladší ako oni, ale potom som došiel na to, že nie. Rozum teraz zatienil moje srdce, keďže som prstiar, papier som odhodil a poviem len toľko. Chcel by som zablahoželať Ľudke Dubinskej za to, že keď som sem prišiel, starala sa krásne o mňa, bola ako moja taká druhá mama, že sa starala krásne o deti, dlho, strašne dlho až do svojho dôchodku a že bola im aj mne takým vodičkom po svojom, mojom a ich živote. Poprosil by som Ľudku Dubinsku, aby prišla sem pred nás. Jej životné jubileum povieme toľko, že dožíva sa viac ako 20 rokov, keďže ženským nevieme hovoriť toľko. A druhý človek, ktorého si neskutočne vážime, my organizátori. A odišiel tiež nás do kabinetu, do zaslúženého dôchodcu, ale robí viacej dôchodcu, ako robil predtým. A bude mať neskutočne krásne výročie. Ako on rozpráva, ja som sa toho dožil, vy nemusíte, takže ja som väčší tréner ako vy. Je to človek, ktorý dlhé roky pôsobí v bardejovskom športe, hlavne v šachu. Veľký pomocník náš
má všetky účty na starosti neodkazaním. Poprosil by som pána Ivana Tuliča, aby sem prišiel. Obidvom spája, že Ivan vlastne učí na našej škole od začiatku od roku 1975. Lukáša Kubinska zasa učila prvý športový krídach na našej škole. Obidvaja boli zástupcovia, istý čas pôsobili ako zástupcovia riaditeľa školy. Majú to veľa spoločného. Ja im prajem organizátorov všetko najlepšie, hlavne veľa zdravia, šťastia, aby tá pohoda, ktorá nás vyžaduje, zostala to najlepšie. Poprosím kolegov sekretára, pána predsedníka, pána riaditeľa školy, konečne Ivan môže počuť. Aspoň raz. Takže veľmi poteším týchto dvoch vzácnych ľudí. Teraz by som poprosil pána riaditeľa prvej základnej školy, pána ministra Štefana Kuču, aby nám slávnostne otvoril 8-ročný memoriál Vladimíra Savčinského v Sokurovišti. Dobrý deň. Vážené kolegyne, kolegovia, milí pán Savčinský, milí žiaci, vážení hostia. Stalo sa tradíciou, že v našom prekrásnom meste každý rok privítame veľa účastníkov, ale toľkých, koľko by hovoril kolega Kolárovič, ešte sme neprivítali. Takže vítajte v našom meste, cítite sa u nás ako doma. Prajem vám na začiatku nového kalendárneho roku veľa zdravia, veľa úspechov všetkým športovcom počas dnešného dňa, veľa rekordov a ja pevne verím, že naše podujete dopadne veľmi dobre, pretože poznám kolektív pracovníkov, ktorí toto podujete pripravovali. Týmto považujem meeting memoriál pána Savčinského za otvorený. Ďakujem pekne pánovi riaditeľovi prvej základnej školy za otvorenie nášho meetingu.